Predstavte si túto situáciu. Ráno sa zobudíte, otvoríte oči a svet okolo seba vidíte úplne jasne. Žiadna hmla, žiadne plávajúce body a žiadne večné hľadanie okuliarov na nočnom stolíku. Znie to ako sci-fi, najmä ak už máte po 60-ke. Čo ak vám však poviem, že proces straty zraku sa dá nielen zastaviť, ale dokonca zvrátiť? Dnes budeme hovoriť o neuveriteľnom objave. Pozrieme sa na múdrosť jedného z najväčších lekárov histórie, Avicennu. Odhalíme tajomstvo, ktoré bolo pred svetom ukryté celé stáročia. Povieme si, ktoré konkrétne potraviny by ste mali jesť každý deň, aby sa vašim očiam vrátila ostrosť z mladosti. Malý spoiler. Nie je to len o kilách mrkvy. Odhalíme vám pravdu, o ktorej sa v ordinácii očného lekára bežne nedozviete. Ste pripravení spoznať toto tajomstvo? Tak sa pohodlne usaďte. A hneď teraz nám do komentárov napíšte, ako dlho už nosíte okuliare alebo šošovky. Schválne, koľko nás tu je. Aby sme pochopili podstatu tejto metódy, musíme sa vrátiť v čase o viac ako 1000 rokov. Zoznámte sa s Ibn Sínom, známym v Európe pod menom Avicenna. Bol to legendárny perský učenec, filozof a lekár. Jeho najvýznamnejšie dielo, Kánon medicíny, slúžilo lekárom po celom svete ako hlavná učebnica dlhých 6 storočí. Avicenna neliečil len príznaky. Na ľudský organizmus sa pozeral ako na jeden celistvý, nedeliteľný systém. Oči nepovažoval za nejaký izolovaný orgán, ktorý sa pokazí sám od seba. Podľa Avicennu zdravie očí priamo závisí od toho, ako funguje naše trávenie a čo presne jeme. Veril, že správna strava môže byť tým najlepším liekom na slabnúci zrak. Dnes moderná veda pomocou mikroskopu a laboratórií krok za krokom potvrdzuje pravdu tohto dávneho génia. To, čo kedysi opisoval v metaforách, dnes jasne vysvetľuje biochémia. Tieto vedomosti sú kľúčové najmä pre ľudí vo vyššom veku, kedy prirodzené zdroje nášho tela potrebujú tú správnu podporu. Poďme si to vysvetliť pekne od začiatku. Prvý a najdôležitejší Avicennov princíp hovorí o priamom spojení medzi našim žalúdkom a očami. Starovekí liečitelia verili, že čistá krv vzniká len vďaka správnej strave. Oči sú pritom orgánom, ktorý obsahuje najväčšie množstvo tých najjemnejších ciev. Ak sú tieto cievy upchaté alebo je krv chudobná na živiny, oči začínajú hladovať. Vzniká tak paradox. Človek môže jesť veľa, no jeho oči pritom doslova zomierajú od hladu. Presne k tomu často dochádza po 60-ke. Metabolizmus sa spomaluje a živiny sa vstrebávajú oveľa horšie. Avicenna tvrdil, že skôr než začneme liečiť oči, musíme dať do poriadku svoje trávenie. A tu rovno vyvrátime prvý mýtus. Mnohí si myslia, že zhoršovanie zraku vo vyššom veku je len prirodzené opotrebovanie, s ktorým sa nedá nič robiť. V skutočnosti však ide o chronické hladovanie buniek. Predstavte si rastlinu, ktorú niekto zabudol poliať. Jej listy nevednú kvôli starobe, ale od smedu. Rovnako aj naše oči potrebujú každý deň tú správnu výživu. Poďme sa pozrieť na konkrétne potraviny. A začneme niečím, čo je pre vaše oči skutočným zlatom, šafranom. Už slávny Avicenna si toto korenie nesmierne cenil a pravidelne ho používal vo svojich receptoch na posilnenie zraku. A tu prichádza fascinujúci zvrat. Moderná veda potvrdila, že šafran obsahuje unikátne látky krocín a krocetín. Tieto zlúčeniny pôsobia ako mimoriadne silný štít pre našu sietnicu. Dokážu nielen chrániť bunky pred zánikom, ale pomáhajú aj pri vekom podmienenej degenerácii makuly. To je stav, keď sa vám v strede videnia začne tvoriť tmavá škvrna. Výskumy potvrdzujú, že pravidelná konzumácia čo i len malej štipky šafranu zlepšuje ostrosť videnia u starších ľudí. Je to, ako by toto prastaré korenie dokázalo v očiach opäť rozsvietiť vnútorné svetlo. Áno, pravý šafran je drahý, no pre želaný účinok vám stačia doslova 2 či 3 nitky denne. Môžete si ich pridať do čaju alebo nechať vylúhovať v teplej vode. Je to investícia do vášho zraku, o ktorej veľký učenec vedel už pred 1000 rokmi. A teraz si posvietime na jednu veľmi známú potravinu. Určite ste už počuli, že ak chcete mať zdravé oči, mali by ste jesť mrkvu. Je to pravda, má to však jeden veľký háčik. Poďme si teraz vyvrátiť jeden z najrozšírenejších mýtov. Chrumkať len tak samotnú surovú mrkvu je pre váš zrak takmer zbytočné. Už slávny lekár Avicenna vo svojich dielach radil, že zeleninu treba vždy kombinovať so správnymi tukmi. Mrkva je totiž bohatá na beta-karotén, ktorý sa v našom tele premieňa na vitamín A.
Tento vitamín je však rozpustný výhradne v tukoch. Ak zjete nastrúhanú mrkvu bez jedinej kvapky tuku, vaše telo vstrebe len nepatrný zlomok jej živín. Je to ako keby ste chceli umyť mastnú panvicu studenou vodou bez saponátu, jednoducho to nefunguje. Aby bola mrkva pre vaše oči skutočným liekom, doprajte si ju so smotanou, troškou kvalitného oleja alebo maslom. Iba v tomto spojení sa vzácny vitamín A dostane do vašej krvi a až k očnej sietnici, čím vás účinne ochráni pred šeroslepotou či vysychaním rohovky. Ďalším tajomstvom starovekej medicíny je hovädzia pečeň. Možno neznie tak vznešene ako šafran, no jej účinky sú priam ohromujúce. Už slávny Avicenna ju predpisoval ľuďom, ktorí začínali zle vidieť po zotmení. Tento stav, známy ako šeroslepota, sa často objavuje u ľudí po 60-ke. V čom teda spočíva tajomstvo tejto potraviny? Hovädzia pečeň je absolútnym prírodným rekordérom v obsahu hotového vitamínu A. Na rozdiel od mrkvy, kde sa organizmus musí namáhať, aby premenil beta-karotén, v pečení sa tento vitamín nachádza v ideálnej a okamžite využiteľnej forme. Stačí pritom zjesť malú porciu správne pripravenej pečene raz či dvakrát týždenne. Predstavte si človeka, ktorý sa bál výjsť večer na ulicu, pretože v tme videl len nejasné šmuhy. No, po zaradení pečene do jedálnička sa mu zrak v šere opäť vráti. Pečeň totiž poskytuje kľúčový stavebný materiál pre tzv. Zrakový purpur v našej sietnici. Čo sa však v skutočnosti skrýva za zakalením očnej šošovky? Reč je o sivom zákale, najväčšej hrozbe pre zrak vo vyššom veku. Už slávny lekár Avicenna nedal dopustiť na orechy, a to predovšetkým na sladké mandle. Veril, že práve mandle vyživujú mozog a rozjasňujú zrak. A moderná veda mu dnes dáva jednoznačne za pravdu. Mandle sú totiž mimoriadne bohaté na vitamín E, ktorý patrí k najsilnejším prírodným antioxidantom. S pribúdajúcimi rokmi sa v našich očiach hromadia voľné radikály. Tie doslova oxidujú šošovku, až sa zakalí podobne ako staré zájdené sklo. Vitamín E však funguje ako armáda ochrancov, ktorá tieto ničivé molekuly neutralizuje. Jedna hrst mandlí denne tak vytvára spoľahlivý štít proti rozvoju sivého zákalu. Má to však jedno dôležité pravidlo. Orechy nesmú byť pražené ani solené. Avicenna odporúčal namáčať mandle na noc do vody. Ráno potom zmeknú, doslova ožijú a vaše telo z nich dokáže vstrebať všetky dôležité živiny oveľa rýchlejšie a ľahšie. Poďme ďalej. Na rade je produkt, na ktorý sa dnes už trochu zabudlo. Feniklové semienka. Už slávny Avicenna vo svojich dielach spomínal fenikel ako bylinu, ktorá dokáže vyostriť zrak a zbaviť vás hemly pred očami. Starovekí liečitelia z neho dokonca pripravovali špeciálne obklady. Dnes však už vieme, že aj jeho vnútorné užívanie má na telo úžasný celkový účinok. Fenikel totiž obsahuje unikátne eterické oleje a látky, ktoré uvoľňujú krče ciev a výrazne zlepšujú mikrocirkuláciu krvi. Okrem toho pôsobí blahodárne na celé trávenie. A ako už vieme, zdravé črevá znamenajú zdravé oči. Tento jednoduchý trik môžete vyskúšať aj vy. Stačí si po jedle zaliať polovicu čajovej lyžičky rozdrvených feniklových semienok ako čaj. Tento jednoduchý voňavý nápoj jemne rozšíri cievy v hlave, čím zabezpečí stály prísun čerstvej krvi a kyslíka k vašim unaveným očiam. Povedzme si niečo o potravine, ktorú nájdeme v takmer každej chladničke. Reč je o slepačích vajciach. Dlhé roky boli nepravom strašiakom kvôli cholesterolu a mnohí starší ľudia sa im preto začali vyhýbať. To bola ale obrovská chyba. Už slávny lekár Avicenna považoval vaječný žltok za jednu z najvýživnejších potravín na regeneráciu oslabeného tela. A pre naše oči? Pre tie sú vajcia priam nenahraditeľné. Žltok totiž obsahuje dve kľúčové látky. Luteín a zeaxantín. Predstavte si ich ako kvalitné slnečné okuliare, ktoré však nenosíte na tvári, ale fungujú priamo vo vnútri vášho oka. Tieto látky sa ukladajú v makule, centrálnej časti sietnice, kde filtrujú škodlivé modré svetlo a chránia zrak pred poškodením. Aby ste z nich však vyťažili maximum, mali by ste vajcia pripravovať tak, aby žltok zostal tekutý. Ideálnou voľbou je vajíčko na mäkko alebo pošírované vajce. Ak si doprajete jedno takéto vajíčko denne, budujete si neviditeľný, no mimoriadne pevný štít pre váš zrak. Zamerajme sa teraz na problém, ktorý trápi takmer každého po 60-ke. Ide o syndrom suchého oka.
Ten nepríjemný pocit piesku v očiach, pálenie a neustále nutkanie žmurkať. Lekári na východe už dávno poznali silu tučných morských rýb pri udržiavaní vlhkosti v tele. Celé tajomstvo sa ukrýva v omega-3 mastných kyselinách. Naše slzy totiž nie sú len obyčajná slaná voda. Majú zložitú štruktúru a ich vrchnú vrstvu tvoria lipidy, teda tuky. Ak táto tuková vrstva chýba, voda sa okamžite odparí a oko vysychá. Omega-3 mastné kyseliny z rýb, ako sú makrela, sleď, losos či sardinky, sa priamo podieľajú na tvorbe tohto ochranného filmu. Ak si doprajete tučnú rybu aspoň 2-krát týždenne, pomôžete žľazám v očných viečkach opäť správne pracovať. Už nebudete musieť neustále používať umelé slzy, pretože vaše telo sa opäť naučí zvlhčovať oči samo. Je to prirodzené riešenie tohto veľmi nepríjemného problému. A ako je to s listovou zeleninou? Už Avicenna vrelo odporúčal konzumáciu špenátu a inej tmavo-zelenej listovej zeleniny. Nazýval ich metlou pre žalúdok a krv. A je to naozaj trefné prirovnanie. Špenát totiž neobsahuje len známy luteín a zeaxantín. Je mimoriadne bohatý aj na kyselinu listovú a železo, čo sú kľúčové prvky pre kvalitnú obnovu krvi. S pribúdajúcim vekom má krv tendenciu hustnúť, čím sa spomaluje jej obeh. V dôsledku toho tie najjemnejšie očné kapiláry jednoducho vysychajú a odumierajú. Špenát však pôsobí ako jemná kefka, ktorá čistí cievy a pomáha krvi prúdiť ľahšie. Skvelým príkladom je ľahký šalát z čerstvých špenátových listov, ochutený olivovým olejom a kvapkou citróna. Toto jednoduché jedlo funguje ako elixír mladosti pre vaše cievy. A ak sú cievy čisté, vaša sietnica dostáva všetku potrebnú výživu bez akýchkoľvek prekážok. O ďalšej potravine by mnohí radšej pomlčali, a to najmä kvôli jej prenikavému zápachu. No ak nám záleží na dobrom zraku, nesmieme zabudnúť na cesnak a cibulu. Už v starovekých spisoch sa spomínajú ako mocní pomocníci proti stagnácii krvi a očným chorobám. Tajomstvo spočíva v tom, že cesnak aj cibula sú bohaté na síru. Práve tu náš organizmus potrebuje na výrobu jednej zázračnej látky, glutatiónu. Je to ten najsilnejší antioxidant, aký si naše telo dokáže vyrobiť samo. Zaujímavé je, že v zdravej očnej šošovke je koncentrácia glutatiónu mimoriadne vysoká. S pribúdajúcim vekom však jeho tvorba prudko klesá. Šošovka tak stráca prirodzenú ochranu a začína sa zakaľovať. Pravidelnou konzumáciou čerstvého cesnaku a cibule dodávate telu základné suroviny na produkciu glutatiónu. Doslova tak pomáhate svojim očiam, aby sa čistili zvnútra. Pár strúčikov cesnaku denne sa tak môže stať vašou účinnou zbraňou proti strate zraku v starobe. Povedzme si niečo o lesných plodoch. Čučoriedky sú už od dávna známe tým, že výrazne prospievajú nášmu zraku. Dokonca aj slávny lekár Avicenna tieto tmavé bobule bežne využíval vo svojej praxi. Viete však, v čom presne spočíva ich sila? Hlavným tajomstvom čučoriedok, brusníc či černíc sú tzv. Antokiány. Práve tie dodávajú plodom ich typickú sítu tmavú farbu. Antokiány majú výnimočnú schopnosť posilňovať steny tých najjemnejších očných kapilár. Predstavte si starú popraskanú gumovú hadicu, cez ktorú preteká voda. Môže prasknúť v ktoromkoľvek momente. A práve k takejto hadici sa dajú prirovnať cievy staršieho človeka. Látky obsiahnuté v čučoriedkach však vracajú cievam ich pružnosť a pevnosť, čím účinne predchádzajú drobným krvácaniam priamo v oku. Najlepšie je dopriať si čučoriedky čerstvé, kým trvá ich sezóna. Ak ich však nemáte po ruke, skvele poslúžia aj mrazené plody bez pridaného cukru. Je to skrátka chutný a prirodzený liek pre váš cievny systém. Keď už hovoríme o cievach, musíme spomenúť najväčšieho nepriateľa vašich očí. Je ním cukor. Už Avicenna varoval pred nadmernou konzumáciou sirupov a sladkostí a nazýval ich sladkým jedom pre krv. Moderná medicína dnes bije na poplach. Cukrovka, alebo dokonca len trvalo zvýšená hladina cukru v krvi, ničí jemné cievy na sietnici. Toto ochorenie sa odborne nazýva diabetická retinopatia. Mechanizmus je až desivo jednoduchý. Kryštáliky cukru v krvi doslova poškriabu vnútorné steny tenkých očných cievok. Telo sa snaží tieto ranky zahojiť, čím vznikajú jazvy. Cievy sa následne znepriechodnia a oko postupne slepne. Preto prvým a najdôležitejším krokom k obnove zraku po 60-ke je radikálne obmedzenie rafinovaného cukru a bieleho pečiva vo vašej strave.
Ak odstránite tento ničivý faktor, dáte všetkým tým zdravým potravinám, o ktorých hovoríme, šancu naplno rozvinúť ich regeneračné účinky. V Avicenovom liečiteľstve zohrával olivový olej kľúčovú úlohu. Považoval ho totiž za liek na nespočetné množstvo neduhov. Pre ľudí po 60-ke by mal byť tento olej jednoznačne základným tukom v kuchyni. Kvalitný extra panenský olivový olej je plný vitamínu E a silných protizápalových látok, no jeho najdôležitejšia funkcia pre zdravie očí spočíva v tom, že slúži ako ideálny dopravný prostriedok. Spomínate si, ako sme hovorili o luteíne z vajíčok, beta-karoténe z mrkvy či vitamíne K zo špenátu? Všetky tieto dôležité živiny sa totiž dokážu vstrebať len v prítomnosti správnych tukov. Olivový olej na seba tieto vitamíny naviaže a doručí ich presne tam, kam majú prísť. Či už si ráno doprajete lyžicu kvalitného oleja alebo ním štedro dochutíte zeleninu, práve toto je kľúč k tomu, aby vaša strava začala vaše oči skutočne liečiť. Bez tohto správneho odvozu by totiž všetky tie drahocenné vitamíny vašim telom len bez úžitku prešli. Poďme si povedať niečo o obyčajnej vode. Už slávny lekár Avicenna kládol obrovský dôraz na rovnováhu tekutín v tele. Tvrdil, že starnutie je v podstate procesom vysychania organizmu. A práve oči trpia ako prvé. Samotné oko je totiž z viac ako 90% tvorené vodou. Šošovka, rohovka aj sklovec. Tie všetky potrebujú neustálu obnovu tekutín. Ak pijeme málo čistej vody a nahrádzame ju kávou či silným čajom, ktoré telo odvodňujú, naše oči začínajú zvnútra vysychať. Strácajú svoj lesk, pôsobia mdlo a ľahko sa zapália. Ak si chcete udržať jasný zrak, je nevyhnutné dbať na poctivý pitný režim. Jednoduché pravidlo nielen pre starších ľudí znie: začnite svoj deň pohárom teplej vody. To naštartuje trávenie a dodá bunkám prvú potrebnú vlhkosť. Avicenna tiež odporúčal premývať oči ružovou vodou na vonkajšie osvieženie a zmiernenie únavy. To najdôležitejšie sa však deje vo vnútri. Základom je dostatočná hydratácia celého tela. Poďme sa teraz pozrieť na vitamín C. Starovekí lekári síce tento názov nepoznali, no citrusy, šípky či kapustu bežne používali na liečbu rôznych neduhov, vrátane problémov so zrakom. Prečo je vitamín C taký kľúčový pre dobrý zrak práve po 60-ke? Odpoveďou je kolagén. Rohovka a bielko sú totiž tvorené prevažne kolagénovými vláknami. Kolagén dodáva oku ten správny tvar a potrebnú pružnosť. A práve vitamín C je hlavným stavebným prvkom pri jeho tvorbe v našom tele. Ak ho máme nedostatok, tkanivá oka ochabujú, čo môže viesť k zmenám tvaru očnej gule a k problémom so zaostrovaním. Čerstvá paprika, kyslá kapusta či šípkový čaj sú cenovo dostupné a mimoriadne bohaté zdroje tohto vitamínu. Zaraďte ich do svojho každodenného jedálnička a pomôžete svojim očiam udržať si pevnú a zdravú štruktúru. Avicenna vo svojich spisoch vyzdvihoval aj ďalší kľúčový detail. Správne a dôkladné žuvanie potravy. Možno si hovoríte, čo má spoločné žuvanie so zrakom. Logika tohto starovekého lekára je však nepriestrelná. Keď poctivo a dlho prežúvame tuhú stravu, intenzívne zapájame žuvacie svaly. Táto aktivita výrazne zvyšuje prietok krvi do hlavy. Lepšie sa tak prekrvuje celá lebka, a to vrátane zrakových nervov a samotných očí. Mnohí starší ľudia dnes prechádzajú na mäkkú, kašovitú stravu. Rôzne kaše, pyré či mäkké pečivo. Ich čelustie tak strácajú potrebnú záťaž, výsledkom je horšie prekrvenie hlavy a oči následne trpia nedostatkom kyslíka. Preto si osvojte dôležitý návyk. Do svojho jedálnička pravidelne zaraďujte potraviny, ktoré treba poriadne chrúmať a hrísť. Ideálna je čerstvá mrkva, jablka alebo orechy. Každé sústo žujte dovtedy, kým sa v ústach nezmení na jemnú kašu. Pomôžete tým nielen svojmu tráveniu, ale doprajete aj skvelú masáž cievam, ktoré vyživujú váš zrak. Netreba zabúdať ani na kurkumu. Toto zlaté korenie má v tradičnej východnej medicíne nezastupiteľné miesto. Jeho hlavnou silou je kurkumín, látka s mimoriadne silným protizápalovým účinkom. Vedeli ste, že za zhoršovaním zraku sa často skrýva práve tichý zápal očného nervu alebo sietnice? Kurkumín má tú schopnosť, že dokáže preniknúť cez hematoencefalickú bariéru a zmierniť tieto zápaly priamo na bunkovej úrovni. Poďme si však vyvrátiť jeden mýtus. Mnohí ľudia
si kurkumu len tak sypú do polievky, no pravdou je, že sama o sebe sa v tele vstrebáva len veľmi ťažko. Aby ste kurkumín skutočne prebudili, musíte k nemu pridať štipku čierneho korenia a trochu tuku. Skvelým receptom, ktorý preveril čas, je tzv. Zlaté mlieko. Je to teplé mlieko s kurkumou, čiernym korením a kvapkou kvalitného oleja. Tento večerný nápoj nielen upokojí vašu nervovú sústavu, ale kým vy spíte, on jemne lieči zápaly vo vašich očiach. Keďže sme načreli do témy spánku, poďme si povedať niečo o tom, aký dôležitý je pre naše oči kvalitný odpočinok. Už slávny lekár Avicenna prísne zakazoval čítanie pri slabom svetle a radil dopriať očiam relax v úplnej tme. Dnes už presne poznáme biologický dôvod tohto odporúčania. Je ním hormón melatonín. Náš mozog ho produkuje výhradne v podmienkach absolútnej tmy. Melatonín však nie je len obyčajný hormón spánku. Je to jeden z najsilnejších antioxidantov, ktorý chráni náš zrak pred šedým i zeleným zákalom. Ak však spíte pri zapnutom televízore alebo vám do tváre dopadá svetlo z pouličnej lampy, melatonín sa jednoducho netvorí. Vaše oči tak nemajú šancu sa počas noci zregenerovať. Preto si do spálne určite zaobstarajte kvalitné zatemňovacie závesy typu blackout. Vytvorte si v nej dokonalú tmu. Práve v takomto prostredí sa totiž naplno spúšťajú procesy obnovy zrakového nervu a sietnice. Tento jednoduchý krok dokáže u starších ľudí výrazne spomaliť, či dokonca úplne zastaviť zhoršovanie zraku. A samozrejme, nesmieme zabudnúť na med. V ľudovom liečiteľstve koluje nebezpečný mýtus, že si pre lepší zrak treba kvapkať med priamo do očí. Vraj sa to tak robilo kedysi. Prosím vás, nikdy to neskúšajte. Môže to vyvolať silné podráždenie, poleptať sliznicu a zaniesť nebezpečnú infekciu. Avicenna si med síce veľmi vážil, no odporúčal ho užívať výhradne vnútorne ako pomocnú látku na lepšie vstrebávanie iných liekov. Med je totiž bohatým zdrojom stopových prvkov, ako sú meď, zinok a železo, ktoré sú pre zdravie našich očí kľúčové. Správny spôsob užívania je nechať každé ráno v ústach pomaly rozplynúť jednu čajovú lyžičku pravého medu a zapiť ju pohárom vlažnej vody. Med tak jemne stimuluje činnosť pečene, ktorá je podľa východnej medicíny energeticky prepojená práve so zrakom. Kvalitný med teda pôsobí zvnútra, vyživuje krv a podporuje jasný zrak bez akéhokoľvek rizika pre vaše oči. Ako teda spojiť túto tisícročnú múdrosť do jedného účinného plánu na obnovu zraku? Pripravili sme jasný postup, ktorý je ideálny najmä pre ľudí po 60-ke. Vašim cieľom je, aby sa každé jedno jedlo stalo pre vaše oči liekom. Ráno začnite pohárom teplej vody a dajte si vajíčko na mäkko, je to skvelý zdroj dôležitého luteínu. Na obed si doprajte porciu masnej ryby alebo hovädziu pečeň, ktoré dodajú telu vitamín A a omega-3 masné kyseliny. K tomu si určite dajte šalát z tmavej listovej zeleniny s kvalitným olivovým olejom. Ak dostanete hlad medzi jedlami, dajte si hrst namočených mandlí a čerstvé lesné plody. Cukor úplne nahraďte lyžičkou medu a namiesto bežných nápojov pite čaj so šafranom alebo feniklovými semienkami. Večer zakončite šálkou hrejivého zlatého mlieka s kurkumou a uložte sa na spánok v úplnej tme. Toto nie je len krátkodobá dieta. Je to životný štýl inšpirovaný učením starého Avicennu. Súhra týchto potravín naštartuje prirodzenú obnovu vašich očí. Zastaví poškodzovanie buniek a pomôže vám udržať si ostrý zrak po dlhé roky. Prešli sme kus cesty, aby sme prepojili prastarú múdrosť legendárneho Avicennu s najnovšími poznatkami modernej vedy. Tým najdôležitejším a zároveň najfascinujúcejším zistením je, že starnutie očí vôbec nie je nemenný osud vytesaný do kameňa. Je to proces, ktorý máte plne pod kontrolou a to priamo na vašom tanieri. Keď začnete svoje oči pravidelne vyživovať zdravými tukmi, luteínom, silnými antioxidantmi a vitamínom A, výsledky vás môžu skutočne ohromiť. Mnohí ľudia si všímajú, ako sa im vyjasňuje zrak, mizne pocit suchosti a farby sú zrazu sítejšie. Práve v tom spočíva tá skutočná zmena. Nikdy nie je neskoro začať sa o seba starať. Vaše zdravie máte doslova vo vlastných rukách a vo vašej kuchyni. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste toto video dopozerali až do konca. Ak pre vás boli tieto informácie užitočné, určite sa prihláste na odber a kliknite na zvonček, aby vám neušli naše ďalšie videá. Nezabudnite dať videu like, veľmi nám to pomáha v tvorbe ďalšieho kvalitného obsahu.
A na záver mám pre vás otázku do komentárov. Ktorú z potravín, o ktorých sme dnes hovorili, zaradíte do svojho jedálnička už zajtra? Teším sa na vaše odpovede.